O Sereckom kaštieli sme nedávno hovorili aj v našom spravodajstve. Peniaze z ministerstva kultúry žiaľ zatiaľ tejto pamiatke nepomôžu. Aj keď je mesto opravilo od kvapy, zub času si vyberá svoju daň. Pondelkové ranné osvieženie na bicykli cez Mestský park v Seredi je srdcovkou pána Irsáka. Miestnemu poslancovi cestu znepríjemnil pohľad na spadnutú murovanú rímsu. Areál kaštieľa bol pritom ešte v sobotu plný ľudí, ktorí si prišli vychutnať historické ukážky z dôb napoleonských vojen. Som tam zbadal, jak tam bola odpadnutá časť rímsy, akurát v tom priestore, kde stali tí ľudia v sobotu predtým. Vedľa Ríny bolo spadnutých nejakých 200 tehál, čo som volal políciu, mestskú políciu. Kamera je hneď 2 metre odtiaľ, tak som ja na to upozornil. Viac o historických ukážkach podujatia s názvom Spomienka na obete napoleonských vojen sa dozviete ešte v našom spravodajstve.